Lukáš, asi sa to dneska nebude jednoducho hodnotiť. Určite nie, je to ďalší zápas s tým Žiarom. V túto sezónu sme s ním ešte nevyhrali a strašne sme sa dneska trápili. Dneska za tento zápas si môžeme úplne sami. Dalo by sa to asi nazvať zápas blbec, lebo tam v prvej tretine množstvo presiloviek, viedli ste len 1-0 a nakoniec Žiar možno vyťažil aj z minima maximum. Jasné, dali sme prvý gól, mali sme tam kopu presiloviek a tie naše presilovky boli rôzne a nevyužili sme príležitosti na gól a oni sa chytili gólom a už to vyzeralo na taký vyrovnaný zápas potom. Ale aj vďaka tým presilovkám ste tam mali naozaj veľkú prevahu, ale domáci brankár bol veľkým problémom asi. Áno, tak brankár im pochytal dobre, takisto ich hráči to parádne blokovali, ale ešte raz poviem, tie naše presilovky boli fakt zlé a musíme na tom pracovať. Pre teba osobne dneska gól a asistencia po 5-zápasovej odmlke, takže možno jediné pozitívum? No, vôbec to neberiem na to, že to je gól. Proste my potrebujeme zbierať body a ladiť tú formu na play-off. Ale ten tvoj prvý gól bol pekný, nacvičená presilovková kombinácia? Nacvičená, no. Stal som tam ako predbránkový hráč, tak útik mi to dal, ja som to už iba tečoval. Po 3 výhrách prišla prehra, takže boj o druhú priečku bude asi dramaticky do konca základnej časti, škoda toho. Áno, jasne, tak máme na to mužstvo, aby sme boli na tej druhej priečke a musíme preto urobiť všetko.